V dnešnom videovlogu sa budem usmievať viac ako inokedy. Opäť vám teda prinášam ďalšiu ponuku na operatívny leasing, ale už teraz chápete, prečo ten úsmev. Renault 5. Naozaj veľmi čarovné autičko, ktoré si dnes veľmi krátko predstavíme. Opäť začíname tu, priamo v Avance centre na Vajnorskej v Bratislave a už sa teším, keď si sadnem za volant. Ale pozrime sa na niekoľko krásnych detailov, ktoré nám pripomínajú zašlú slávu Renault 5. Tá sa skončila v roku 1985. Auto sa predávalo od 70. rokov a v podstate ešte na prelome tisícročí by ste nejakú Renault 5 na cestách našli. Tu je však elektrický model. Je to čisto elektrická verzia s dvoma výkonmi, teda s motorom buď 122 koňovým alebo 150 koňovým a tomu adekvátne aj batéria. Buď s využiteľnou kapacitou 40 kWh alebo 52 kWh. Vždy sú poháňané len predné kolesá a vždy je to veľká sranda, pretože musím dodať aj hodnotu zrýchlenia z 0 na 100, v tej silnejšej verzii 8 sekúnd, v tej relatívne slabšej verzii 9 sekúnd. Tak sa poďme trošku do autička pozrieť a potom si ho popozeráte, keď ja si zajazdím, lebo naozaj na toto auto som sa dlhodobo tešil. Keďže hovoríme o malom aute, nečudo, že aj tá aktuálna Renault 5 má 392 cm, takže ani nie 4 metre. Za to rázvor osí kolies je 254 cm a to už je celkom zaujímavé. Napriek tomu nebudem vám tvrdiť, že to je nejaké veľké auto s veľkým vnútorným priestorom. Rovnako batožinový priestor nie je nejaký veľkorysý, ale kedysi takéto kufre boli úplne bežné. 277 litrov, ktoré sa sem vojdu. Sedadlá sa dajú sklápať v pomere 1:2 a máme tu aj káble, ktoré mi pripomínajú, že vozidlo sa dá nabíjať podľa baterky, buď 80 alebo 100 kW maximálne, ale rovnako doma môžete pripojiť 11 kW a nabíjať baterky, ako som hovoril, 40 alebo 52 kWh. Super! Nebudem sa tváriť, že na zadných sedadlách v Renaulte 5 je nejako veľa miesta, skôr menej ako viac. Ani na nohy, ani na chodidlá, to nie je pre mňa veľmi komfortné, takže tu by asi dospelá osoba mojich rozmerov 173 cm asi ani veľmi nemala sedieť. Za to, ak bude mať toto auto mladá dvojčlenná rodina s jedným dieťaťom, tak sú tu ISOFIXy na všetkých troch sedadlách, teda dvoch zadných, aj na sedadle spolujazdca, čo určite takáto rodinka ocení. Skoro neverím, čo idem teraz povedať, že sa normálne teším na jazdu s elektromobilom, ale Renault R5, čisto elektrický, 100% elektrický, je naozaj tak dobre urobené auto, že jazda s ním je zábavná, okrem toho, že je úsporná, čistá, efektívna, tichá, samozrejme, ako má byť, tak je to fakt na výbornom podvozku postavené auto s rázvorom 254 cm, má aj veľmi stabilné jazdné vlastnosti, čomu sa ja osobne teším, pretože napriek tomu, že na pohľad ide o auto tej kategórie malých automobilov, nedá sa povedať, že by to bolo charakterom alebo vlastnosťami malé auto. Naopak, dnes už tie malé auta vedia robiť veľmi kvalitne, veľmi robustne. Ten podvozok je možno trochu tuhší, opäť mi to vyhovuje, mám radšej tie podvozky také tuhšie, pevnejšie, ale zároveň veľmi stabilné. A Renault 5 s tými vysunutými kolesami do vrcholov karosérie je naozaj veľmi zábavné a zároveň veľmi bezpečné a stabilné auto. Teraz sme prešli cez koľajnice a ani o tom neviem pomaly. V aute je samozrejme tichučko, lebo je to elektromobil. Sa ešte pozrieme aj do interiéru, ktorý opäť pripomína Renault 5 z tých 70. rokov, minimálne tou dvojstupňovou palubovkou, hej, čiže s týmto krásnym výčnelkom, nádherne čalunený, mekučkou, kožou, nebude asi úplne pravá, ale to vôbec nie je dôležité, na dotyk je to veľmi príjemné, krásne prešitie, rovnako nádherné dvojfarebné sedadlá s tým krásnym žltým stredom a veľmi pevnými bokmi. Čiže okrem toho, že sú sedadlá pekné, tak sú aj veľmi účelné, textilné výplne dverí. No, skutočne utešený interiér.
Okrem týchto estetických záležitostí samozrejme každého bude zaujímať, ako auto jazdí, aké má parametre dynamické. To zrýchlenie z 0 na 108, respektíve 9 sekúnd pre slabšiu verziu hovorí za veľa. Čiže auto je naozaj dynamické, dá sa s ním veľmi rýchlo zrýchľovať, veľmi rýchlo zaradiť, lebo predovšetkým hovoríme o mestskom využití, takže to zaraďovanie je veľmi jednoduché s týmto autom. Samozrejme, že pri maximálnom využívaní dynamiky vozidla by som asi nedosiahol tie dojazdy, o ktorých sa píše, ale reálne cez 300 km v prípade tej slabšej 40 kWh batérie a cez 400 km v prípade tej silnejšej 52 kWh batérie. To sa dá dosiahnuť, pokiaľ jazdí vodič, tak povediac, rozumne, defenzívne, využívajúc jednak samozrejme výkon, ale zároveň aj rekuperáciu a predovšetkým v meste, kam je toto auto ako stvorené. Napriek tomu musím povedať, že som si ja s R5 zajazdil aj po diaľnici a aj na diaľnici sa auto správalo prekvapujúco, zodpovedne, dospelácky. Vnútorný hluk je veľmi príjemný. Tá celková atmosféra v tom aute je na prekvapujúco vysokej úrovni. Jedine, čo mi to tu trošku ruší, je to pípanie bezpečnostných systémov. Takže My Safety Perso, raz, dva. A sám si zvolím, čo chcem alebo nechcem, aby mi auto pripomínalo. Renault 5 má úplne dokonalé, typické európske rozmery pre mestské vozidlo, takže aj v takejto hustej premávke som ako ryba vo vode, rovnako aj pri parkovaní nemám žiaden problém, takže auto skutočne veľmi rozumných rozmerov. Ako hovorím, vnútri veľká pohoda na palube, tichučko tu je, takže opäť môžeme v tomto aute relaxovať a užívať si tú terapiu jazdou. Alebo inými slovami, Avance Drive Therapy, o ktorej bude onedlho reč. Dozviete sa viac. Ponuky na takéto a podobné vozidlá nájdete na stránke drive.avance.sk, ale ako sa hovorí, lepšie raz skúsiť ako 10-krát počuť. Nevlastnite, jazdite.